totiž žila tradičnými dožinkovými slávnosťami. Čestné uznanie za kultúru prišla do Lednice odovzdať 5-členná zahraničná delegácia. Keďže boli v obci práve tradičné dožinkové slávnosti, Ledničania hneď aj ukázali, čo vlastne ocenili. Víme, že je toto ocenění ve správných rukou. Čestné ocenění udělujeme jenom zcela výjimečne. Prominentní hostia sa stali aj súčasťou krojovaného sprievodu, čo najviac potešilo viceprezidentku Európskej únie umenia, ktorá už 27 rokov žije v Německu. Mně se líbí velice, a protože jsem i já byla ve folklóru, takže pro mě je to opravdu ideální. Lednica sa o svoje kultúrne pamiatky naozaj stará. Či už je to vzácny barokový kostol, Lednický hrad, ale napríklad aj vychýrená lednická pálenica. O jej kvalitných produktoch sa postupne v Lednici presviečali všetci viceprezidenti organizácie z Kyjeva, Berlína či Paríža. Pokaždé jsme byli obdarováni vynikající nejenom slivovici, ale také hruškovici a dokonce borievkovicou, ako sa hovorí u vás na Slovensku. Takže ta by si taky zasloužila cenu. Tá pálenica už má zasa len nejakých 113 rokov a technologické zariadenie sa tam nezmenilo. Stále sa pálí podľa starých receptúr. Z Lednice Zuzana Glabazňová, televízia Markíza. Viac ako 5000 pyrohov dnes uvarili na salaši pri spišskom